Tak moc krásný večer, vážení posluchači, diváci a všichni, kdo jste si pustili v pondělí Svobodný vysílač v 21 hodin. Dnes máme 3. června a to by to měl normálně být totiž Jarda Chvátal, ale on se mi již včera omluvil, že má nějakou návštěvu nebo někam, že musí jet a že neví, kdy se vrátí, tak radši říkal, abych si sehnal někoho jiného. A mně se povedlo sehnat opravdu exkluzivního hosta, kterýho mám velmi rád, vždy ve vysílání. Je to můj kamarád a já ho tu vítám a je tím Pavel Lupták. Ahoj Pavle, já tě zdravím na Slovensko. Pozdravím Pavel a samozřejmě těba i všetkých divákov a posluchačů tvojí relácie. Ano. Dobrý večer. Děkuji. Já si myslím, že to bude v pohodě, že to bude opravdu dnes velmi výživné, jak se říká, protože Pavel Lupták je člen Slovenské národní rady, myslím, že to tak je, parlament, jako parlament, ano, je to tak. Národná rada Slovenské republiky, taky oficiální názov. Ano, a je to jako parlament u nás, něco takového. Ano. Dostal se tam při minulých volbách právě takovým způsobem, jako mnoho jiných ještě. O tom budeme možná taky mluvit, protože to je ten problém, který tady u nás nejsme schopní pořád, nebo ty politické strany, malé politické strany, alternativní, nejsou, nebo ty takové ty, jak se říká, národovecké, nejsou schopni pořád pochopit, že to je snad jediný způsob, jak se do toho parlamentu nebo někam, jak se říká, dostat. Ano, to byl způsob právě, který tu ještě možná taky se k tomu dostaneme, jak to bylo. Ale já jsem rád, že tam je, když jsem mu to nepřál, ale jenom proto, protože jsem věděl, že to nebude vůbec nic lehkého. A dnes mi to Pavel potvrdil a říkal, že je velmi unavený z toho, co se tam vlastně děje, z toho dění a vůbec, ale Pavle, nejsi jenom ty. Já v poslední době zjišťuju, že mnoho lidí je velmi, velmi unavených. Já si myslím, že to je takovou tou frustrací, že to je takovým tím, že prostě se ve světě dějou věci hrozné a my s tím nemůžeme absolutně nikdo nic dělat. A dokonce ani ty v tom parlamentu nebo respektive v té Národní radě Slovenské republiky. A pak z toho vzniká taková ta unava. Není na tom něco, jestli se tě můžu na to takto zeptat? Tak ano, může to být taková frustrace a únava těch lidí aj z té politiky, aj z také jako keby z toho, že nevidí to světělko na konci tunela. Ano. A ozaj to tu světělko nie je. A v médiách sa dozvedáme už také věci, že pomaly ich aj ľudia už si aj prestávajú všímať, ale veľmi vážné informácie. Dneska som dostal taký nejaký prehľad tlače a hneď tu čítam na prvej strane. Rusové cvičia s jadrovými zbraňami. A áno, beží cvičenie ruských ozbrojených síl s jadrovými zbraňami, alebo túto armáda Českej republiky potichu tvorí register potenciálnych brancov. Čiže keby bola mobilizácia, tak už to nebudú také odvody, ktoré by sa mohli potom zvrhnúť do násilných odvodov, ale ten register si už české orgány vytvárajú podľa zdravotnej dokumentácie a iných údajov, ktoré máš tá dispozícii a žiaden odvod nebude, jednoducho po toho človeka prídu, keby bolo treba, je to vybavené. Mm-hmm. Hej, takže to sú všetko kroky, ktoré smerujú k vojne. Dneska informácie, dneska ráno začalo zase v Nemecku letecké cvičenie na to. Takže to napätie sa neustále zvyšuje. A tak ja mám dosť vážne obavy, že vzhľadom k tomu, čo sa deje, teda nie medzi tými dvomi blokmi, že Ukrajina a Rusko a Európska únia a NATO, ktoré ide braniť Ukrajinu, ale asi vaši stáli poslucháči vedia, že tu je jednoducho delenie sveta. A zhruba pred týždňom Čína potvrdila, že v prípade vojenského konfliktu, keby bolo napadnuté Rusko, tak sa postaví na stranu Ruska. Hej, a toto sú všetko veľmi vážne vyhlásenia, ktoré som tu hovoril aj vrátane tohto o tej Číne, že to nemusí dopadnúť dobre, stačí nejaká provokácia a
Niekto potom spustí možno aj to jadrové tlačítko. A podľa doktríny Spojených štátov amerických, že oni pripúšťajú obmedzený jadrový konflikt mimo územia Spojených štátov, tak podľa mňa, tak ako vyprovokovali Rusko k tej, nazvieme to k tomu prvotnému kroku, v tom februári 22, že kvázi zaútočili na Ukrajinu a spustili špeciálnu vojenskú operáciu, tak pokiaľ by sa uskutočnil masívny úder konvenčnými zbraňami, ktorý by aj prekročil ukrajinské hranice a cielil by hlboko do ruského územia, tak odpoveď Ruskej federácie bude veľmi, veľmi tvrdá. A môže sa dotknúť aj Česka, aj Slovenska. Ďalšia taká jobová zväzť, predpokladám, že stali poslucháči Alternatívy a tvoje relácie vedia, že rozmiestnili sa už rakety na Ukrajine americké, ktoré sú schopné zasiahnuť hlboko do územia Ruskej federácie, teda aj na Moskvu. A ak by sa toto odpálilo, tak už potom je vážny problém. Podstatné je to, že to územie je Ukrajina, ale keď tie rakety sú navádzané cez americké satelity a podľa niektorých informácií to riadiace centrum týchto raketových vojsk je niekde buď v Prahe alebo blízko pri Prahe. Takže potom sa môžeme domýšľať, kam by smeroval nejaký odvetný útok v prípade útoku na Ruskú federáciu. Takže zasiahlo by to veliteľské centra samozrejme a pravdepodobne by sa tie útoky preniesli aj do vesmíru a začali by si z nepriateľnej strany odstreľovať navzájom satelity. Áno. A toto už je taký posledný krok pred tretou svetovou vojnou, potom ešte taký jeden predkrok by bol, že by boli porušené káble na internetové spojenie podmorské. Mm-hmm. No a potom už sa nám ostáva iba modliť. Čiže ja ako taký, nazvime to preper, ktorý už tak niekoľko rokov varujem pred tým, že tá situácia vo svete sa zhoršuje a bežný človek okrem volebného lístku vo voľbách nemá žiadnu zbraň alebo žiadnu možnosť zmeniť tú politickú situáciu v štáte, tak potom už je povinnosť nás, otcov rodín, chrániť rodiny a mať skrátka zbalené nejaké tie prvotné veci, ak by sme museli opustiť územie kvôli napríklad nejakému radioaktívnemu spádu. Ešte dokončím. V sobotu sme mali stretnutie alternatívneho rádia, najväčšieho na Slovensku, rádio Infovojna. Zdravím, Nora. Tak Jurij nad Hronom, to je okres Levice. A ja som tam iba avizoval v nejakom vysielaní na Infovojne, že ja tam teraz nepôjdem rečniť za ten stôl, tam bude dosť rečníkov a kandidátov do Europarlamentu, nech sa tam prezentujú, ale budem medzi ľuďmi, aj s kolegom inžinierom Harvanom, a budeme im prakticky ukazovať, ako fungujú Geigerové počítače, to je vlastne merač radioaktivity. A tých niekoľko hodín, ktoré sme tam strávili, sme boli obkolesení ľuďmi a vysvetľovali sme, takto to vyzerá, toľko toto stojí, tam a tam si to kúpite. A takto sa interpretujú namerané hodnoty, čo je veľmi dôležité, lebo ten Geigerov počítač si môžete kúpiť v Číne za 50 alebo 60 eur, alebo v Českej republike radovo za 150 ten istý, hej, možno aj za 200 ten istý, čo si kúpite v Číne. Čiže nie sú to nejaké horibilné sumy, ale tí ľudia nevedia interpretovať to, čo týmto ten merací prístroj ukáže. A toto je veľmi dôležité, aby ste vedeli, how much time, koľko mám času, ak je tu zvýšená radioaktivita, na opustenie územia, aby som nedostal takú dávku, ktorá by mi mohla vážne poškodiť zdravie, alebo, nedaj Bože, aj spôsobiť smrť na chorobu zožiarenia. Takže toto sú takéto veci. A ja, keďže som sa to snažil tak maximálne tým ľuďom zjednodušiť, aby si nemuseli vypisovať, nosiť so sebou nejaké tabulky, tak som to
tie hodnoty sformuloval do takého vzorca, hej, ktorý sa dá jednoducho zapamätať. Hej. Tá radioaktivita alebo tá intenzita toho žiarenia na ľudský organizmus sa meria v tzv. Sievertoch. Áno. Ale ten prístroj vám to ukazuje v mikro, mikrosívertoch za hodinu. Ano. A stačí, keď si zapamätáme taký vzorec, že jeden sívert za, ak ho dostanem za jeden rok, tak mám jeden mesiac na to, aby som opustil to územie, pretože keby som tam ostal dlhšie ako jeden mesiac, tak jednoducho môžem dostať rakovinu. Mm-hmm. Hej, a potom, že to je iba jednoduchá matematika, to premeniť na to, čo je na tom počítači, tak si musíme vyrátať, že tú hodinovú dávku, tak jeden sievert deleno 365 dní, nám vyjde nejaká hodnota za jeden deň a hodina ešte deleno 24. A vyjdeme nejaké 0,000 a nejaké číslo. A toto porovnáte s tým, čo je tam namerané. Ano, a mikrosievert je vlastne jedna miliontina toho sieverta. Je to tak? Mikrosievert, ano, je to miliontina. Mili je tisícina, mikro je miliontina a to je pico. Také tá, pak to prirodzené pozadie, potom je nano a potom je pico. Mm-hmm. Čiže on vám treba z vám nameria tam. A keď to meria v mikrosívertoch, tak 0,012 ano, presne, mikrosívertu, tak. To je taká tá prirodzená radiácia, ktorá je, nič vám nehrozí. Hej, ale keby vám to už urobilo nejakých 115 mikrosívertov, nie 0,0 čosi, tak zhruba máte ten mesiac na to, aby ste zmizli z toho územia. Ak vám nameria viac, dvojnásobok tejto hodnoty, tak máte 2 týždne, štvornásobok týždeň, a ak vám to nameria ešte viac, tak máme všetci problém. Áno, tak potom treba užiť jodovú tabletku okamžite podľa návodu jodidu draselného. To si treba kúpiť. Mm-hmm. A ešte sa spýtať, jak sa to užíva. Pozor, jodida draselný ako ochrana štítnej žľazy pred radioaktívnym žiarením sa nesmie užívať preventívne ako nejaký ivermektín alebo anupirín, alebo si môžete poškodiť zdravie. Iba vtedy, keď skutočne je tam nameraná zvýšená radioaktivita. Mm-hmm. Aby teda som tu zase nevyvolal nejaké poškodenie zdravie s tým, že si to niekto zle interpretuje. Tak len toľko na úvod. Ano, a ja tu mám hned telefon, tak ja vezmu do vysílání rovnou. Haló, haló, slyšíme se, jste ve vysílání, můžete? Jo, slyšíme se, tady Karel. Jo. Ano, Karle, tak já, prosím. Dobrý večer. Já jsem chtěl na pana... já jsem zapomněl jeho jméno, Lupták. Jo, ale velmi si ho vážím. Pana Luptáka, ano. Pana Luptáka, jo. Je meké Lupták. Takovou krátkou otázku, jo. Můžu mluvit? Ano, samozřejmě ano. Jsem ve vysílání, Karle. Jo, já jsem se chtěl pana Luptáka zeptat, on říkal 1,20 mikrosievertů a představte si, a to říkám všem, jo, teďkom to říkám všem, tady bylo přírodní pozadí 0,25 až 0,27 mikrosievertů stabilně několik let, jo, mám ten měřič, jo. Mm-hmm. A najednou to vylezlo, najednou to v loni vylezlo na jaře, až na desetinásobek. Někdy to prostě přesáhlo 2 mikro... mikrosíverty. Jo, 2 mikrosíverty to přesáhlo. A kde to je? A kde to je, prosím? Pelřimovsko. Aha. To je zajímavý. Jo, takže tady bylo přírodní pozadí, protože tady je všude urán dole, mm-hmm. Tak tady bylo už tak dost vysoký přírodní pozadí, a najednou to vylezlo i přes 2,2 mikrosívertů, jo. Já se zeptám, nemohl to být taky radon? Já nevím, Pavle, reaguje ne, to i nemohl. Na... moment. Ne, nemohl. To mi vysvětlo pan VK,
pan VK, jsem se ho na to ptal, on říkal, no někdy se zvýší vlhkost a pak ten radon vystupuje nahoru, ale prdlaj si, jo, protože tady to sleduju už 3 nebo 4 roky. Mm-hmm. A tady bylo pořád přírodní pozadí 0,25 až 0,27, což je dost. I to je víc, jo. No. I to je to víc. To je hodně. Mm. A najednou to občas vyskakuje přes 2 mil... Mikro. Přes 2 mikrosíverty, jo. Ano, mily to by byl průšvih. To je skoro desetinásobek. Jo, tak ať mě neserou na té Ukrajině, si tam hážou nějakou okuzený uran, jo, prostě, ať mě už neserou s tím, jo. Ale takhle, jestli se mám odstěhovat, pan Lupták říkal, že 1,2, že už je nebezpečný. No zase záleží, jak dlouho. Až 120 mikrosívertov, tak už máte, do roka byste nachytali jeden sívert, keď si to hodíte do kalkulačky. No do právě, když to spočítám. Tak se s tím můžete pohrať. No. No. Ono se to sice nedá úplně násobit, protože to on zase současně vyprchává. Helejte, já jsem z toho nešťastný, jo, tak jsem se jenom, jako to neštěstí sdělený je poloviční, jo. No. Mm-hmm. Tak se na mě nezlobte, jo. Dobře, Karle. Já vám to jenom říkám, aby to věděli ostatní lidi, kteří třeba tady jsou v tom kraji, že tady je 10x zvýšená radiace. Mm-hmm. To se jim době. Dobře, tak jo, děkujeme. Já vás budu dále zatěžovat a zkuste třeba o tom něco říct. Jo? Já budu poslouchat, jo. Dobře, ale my jsme o tom říkali. Děkuju. Tak já nevím. Ahoj, děkujeme. Hezký večer, ahoj, Pavle. Taky, ahoj. Ahoj, já bych ještě dokončil to, co posluchač teraz povedal. Že napríklad tam, kde bývam ja, tak to prirodzené pozadie je nejak 0,12. Ano. Ak by som ten merač priblížil k počítaču, ktorý to mám vedľa, tak to skočí asi o nejaké ďalších pár mikrosívertov navyše. Ale napríklad Škandinávii, teda Fínsko, Švédsko, tak tam je to prirodzené pozadie 8x väčšie ako treba tu na Slovensku, bo v Českej republike nič sa nedeje. Ak si to hodíme do kalkulačky, tak by ten Fín za nejakých 300 rokov dostal ten jeden sievert, tak 300 rokov asi nikto nedožije. Takže je to stále bezpečné aj v tom Fínsku. A pri tej radiácii, aká je tu tá prirodzená, tých 0,12 napríklad v turčianských tepliciach, tak som si to rátal, tak zhruba za 800 rokov by som dostal ten jeden sievert, tak je to vysoko, vysoko bezpečné. A niekedy také poplašné správy chodili a zhodili kazetovú muníciu a máme tu vysoké žiarenie 100 nanosívertov a takto. No, to je o tom, že ľudia si milia tie jednotky, hej, nano, mikro alebo mili, mm-hmm. A potom sa to interpretuje, že to už sme ohrození a tak. Tak každému doma odporúčam sa trošku pohrať s tým prepočtom. Ešte raz, jeden sívert za jeden rok rovná sa jeden mesiac na opustenie územia, asi tak. A ja som dostal dneska pozvánku od Pavla Hlávku na stretnutie poslucháčov vášho rádia. Teraz som zabudol, že kde, ale na Morave niekde, na hraniciach česko-slovenských. Áno, ja tam pustím potom pozvánku, víš? A ja by som, teraz som povedal, že prídem, teda samozrejme, ak tam nebudú nejaké iné príčiny, napríklad zdravotné, pre ktoré by som nemohol prísť. A tiež by som doniesol ten Geigerov počítač a môžem tam pre tých, ktorí budú mať záujem, im to ukázať, vysvetliť. A viete, lebo jedna vec sú pekné reči na tom nejakom stretnutí, popijeme, porozprávame, ale keď si odnesete aj nejakú praktickú skúsenosť a vedomosť, tak verím, že to každého poteší. Ano, já jsem si to pořídil, už to mám přes rok, měřím to na paloučku pravidelně, každý měsíc, když si vzpomenu, tak to změřím a zatím je to pořád stejný, takže zaplať pánbu za to. Pavle, ty jsi tady řekl mnoho věcí už teď, na začátek, a mě tady zaujalo pár věcí, to znamená v první řadě, jak jsi mluvil o té mobilizaci tady v Čechách, že už to tady po tajmu jako řídí. Tady o tom samozřejmě nikdo neví. Takže tam to psali jaké noviny, nebo ty jsi tam čest nějakých novin, kdo to psal? Já jsem to čítal z novin.
To jsem to čítal. České noviny, Lidové noviny. Tak to bylo z českých novin, ano? Čtvrtok 21. března 2024. A jo, tak to je v březnu, tak to už je 3 měsíce, nebo 2 měsíce minimálně, už starý. Ale o tom se stále pořád ale dneska neví. Mi to doniesli, taký balík všelijakých takýchto novinových jo, správ. Takových novinových, jo. Tak jsem se v tom trošku prehrabal. A teď krůček za krokom jsou ty salámové metody, jak se to tak nějak nás obklúčuje, ta příprava na ten možný konflikt. A, no tak si treba pospomínat, my starší, co jsme nějak na tom braneckom cvičení riešili a nějaké ty pláštěnky, jak se povie, radiačné, ale hlavně treba, keď by nastala taká situácia, že by bylo treba opustit to územie, tak si vždycky si držme plnou nádrž v našom autě, ktoré máme, pohonných hmot a toľko v tých kanistroch, aby sme prešli aspoň 2000 km aj s kanistrami. Niekam smerom od toho žiarenia. Tak predpokladajme, že ak by nastal nejaký omezený jadrový konflikt, tak to buchne na Ukrajine, tak by sme sa mali presúvať na západ. Hej. Ale ak by to buchlo neviem kde, v Nemecku, tak teraz sa budeme presúvať kam, na juh alebo niekde, no musíme si pozrieť mapu a hlavne z médií sa nedozviete pravdu o žiarení. Preto je dôležité minimálne tá rodina, aby si zakúpila jeden ten prístroj a vedela s tým narábať a povedali si, aha, tak toto rozprávali v médiách, v nejakom rádiu a taká to je skutočnosť. Mm-hmm. Alebo sa z toho média nedozviete nič a musíte si to odmerať sami. Já si myslím, že jsem to koupil asi před 2 rokama v Číně někde a myslím, že mi to vyšlo kolem 130 dolarů nebo tak nějak to tam tak stálo. Jo, takže to je tak řekněme 2,5 tisíce korun. No, tenkrát to snad bylo i o něco levnější, asi 80, normální cena je těch 120, 130. Já vím, je to dost, ale opravdu to asi by mohlo něčemu být, i když bych radši byl, abych to nikdy nepoužil. Ano, to je ano, fakt. Samozřejmě. Tak. Zase jako nějaká zručnost, vědomost, to není zlé. Ano. Ale ono se to může hodit i, říkám, v jiných případech. Já nevím, ten radon taky. Měří to vůbec takový radon nebo ne? Ale já si myslím, že asi taky, protože se taky jedná o gamma záření, ne? Nebo ne? Nevíš? Teraz nejsem si jistý, nevím. Hej. Aha. Ale keď náhodou pôjdete na CT-čko niekde alebo na rentgen, tak tam si to môžete zobrať za sebou a zistíte, že koľko dostanete. To by to vybouchlo. Takže to je síla. Ono jenom, co tě píchnou na CT-čku do těch žil, tak to je síla, to je velice radioaktivní látka teda. Prý to rychle vyprchá, to je sice pravda, ale ta dávka tam prostě je, že jo? Protože to je určitá dávka po určitý čas. Když to rychle vyprchá, tak ta dávka tam stejně je dost veliká. Takže to je celotělové CTčko je dost velká radiačná záťaž celotělové. Ano, přesně tak, přesně tak. Dobře. Další věc je, co mi zaujalo, že jsi řekl o tom, kdyby použili ty zbraně, nebo respektive ty americké zbraně, aby mohli zasáhnout to Rusko, tak tady už vidím tady zprávu dnešní. Americká zbraň udeřila v Rusku. Na seznamu to je. Ukrajinci po souhlasu USA dlouho nečekali a hned vypálili z amerického raketometu HIMARS na Bělogord. Ano, a tam jim zasáhli prý nějaký systém protivzdušné obrany S-300, který Rusové používají i k útokům na pozemní cíle, třeba v Charkově. Takže velký průšvih, už to vypadá, že tyto rakety vlastně se velice těžko sestřelují, že? Z toho HIMARSu. Protože to jako toho je hodně a těch raket je hodně a kdyby měli na každou tu raketu použít nějakou tu protiraketu, tak by byli za chvilku asi na mizině, jak se říká. Asi by neměli už čím střílet. Takže, vážení, ono už se to děje a děje se to velmi rychle a Ukrajinci jdou do toho, nebo respektive ti, kdo jim jaksi velí, tak jdou do toho velmi rychle a koukám, že i s velkým nadšením.
Čili velký, velký průšvih a já nevím, Pavle, co na to říkáš, ten Belgorod, to je hned za hranicemi a oni to tam pálí asi horem dolem, je mi to asi jedno. Co se může stát? Ty rakety nemají ukrajinskou obsluhu, to obsluhují asi NATO, které jsou tam a přicházejí další. A mne priebežne mi chodia také zvodky a tie transporty tej techniky po železnici, kde to sú vagóny a vagóny obrnenej techniky, tankov, húfnic, takýchto vecí, to sa tam presúva stále kontinuálne. Ja jenom k tomu, divím sa tomu, že přece ty Rusové taky musí vědět, kudy se to tam expeduje, že kudy to tam ženou. Myslíš, že by bylo tak těžký zasáhnout už je přímo při té expedici, při tom transportu? No ano, no, na ukrajinském území by to nebylo asi těžké. A proč to nedělají? A jakou mají taktiku? No, podle mě už mají takovou taktiku, že už zasahují tyto věci trošku víc na západě Ukrajiny. Ano. Samozrejme začali ničiť elektrárne a Ukrajinci majú málo energie, tak sa teraz zase urýchlene urobilo polsko-ukrajinské, ale aj slovensko-ukrajinské prepojenie a my im dodávame elektrickú energiu. Inakšie by boli Ukrajinci bez prúdu. Hej, tieto veci už sa udiali A zase na druhej strane... Musíme pomáhať, jak sa dá. Hej, Slovensko pomáha Ukrajine kvázi nevojensky zo štátnych zdrojov, takže energia alebo nejaké odminovacie stroje alebo zdravotná technika, to stále pomáhame aj Slováci. Ale Slovenská republika ako keby ako štát priamo zbrane nedodáva. A možno vedia, možno nevedia vaši poslucháči, že nejaké 4 týždne dozadu tu bola požiadavka Nemcov, nemeckej vlády, aby sme umiestnili nemecké rakety na slovenskom území. A vláda, premiér, minister zahraničných vecí toto odmietli. Mm-hmm. A čuduje sa svete, za nejaký týždeň sa udiala atentát na premiéra Fica. Áno, k tomu si určite taký dostane. Áno. Ano, takže... tam je víc věcí možná, kvůli čemu se toto všechno stalo a podle mě to nebyl nějaký pomílený básník nebo co to tam bylo. Určitě ne to, protože když jsem ho viděl, jak utek ten rozhovor na té policejní stanici, jak tam byl, já nevím, určitě jsi to viděl taky s ním, ten rozhovor, tak ten člověk opravdu byl nějaký úplně pod drogama nebo úplně mimo, viděl jsi to, jo, jak hovořil. To asi nebylo normální, nebo jo? My jsme už dostali informace potom jako poslanci, takže potom, keď se už vyšetruje všechny té väzby, on se už nějaké 2-3 týdny cvičil na strelnici, na prenajatou strelnicu a jednoducho opakoval si strelbu, lebo bol držitel zbrojného preukazu a vystrelal tam dost nábojov. Takže kvázi, ak si niekto chce pohotovo strieľať, tak si musí udržiavať tú kondičku, musí mať takzvané nastrieľané, aby vedel rýchlo tasiť a urobiť bum, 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 bum. On urobil toto 5 výstrelov po sebe a veľmi rýchle tasil v podstate za 1,8 sekundy od toho, ako vytiahol pištol, tak padli výstrely vo veľmi rýchlom slede za sebou, 5 výstrelov a z toho 4 zasiahli premiéra Fica, ktorý mal prestrelené tenké črevo na 5 miestach. Hej, takže je to zázrak, že sa pomaličky zotavuje z takého ťažkého zranenia. Ale vypadá to, že naopak, že sa zotavuje veľmi rýchle, pretože po 14 dnech prakticky převezen po takovémto zranení do domácího ošetření. To je teda opravdu výkon, podľa mňa. Tak za prvé, domácom ošetrení má lepšiu starostlivosť, určite má pri sebe 24 hodín zdravotnú službu, lekára a sestru. A keď sme boli v nemocnici, možno ty si bol, možno ja som bol, takisto, tam sa nevyspíš, tam je stres, tam tie upratovačky búchajú
aj keď človek je sám na izbe, ale už prídu o 5, rozrazia dvere, idú brať krv, merať teplotu. To je pravda. A neviem čo, no to z toho ide vystreť. Hej, to, tak, je to také necitlivé a nie, to, tie izby nie sú zvukovo oddelené a na tej chodbe to tam hrká, štrnga to tam tie riady, hrčeky a človek, keď sa chce zotaviť, sa musí hlavne vyspať a byť v kľude a v domácej pohode. Ano. Takže... Dobře, tak třeba to je tento důvod. Ano, dobře. Další věc, Pavle, možná, že to tak trochu jaksi se dostalo na pozadí, ale ty jsi říkal, že kdyby k něčemu mělo dojít, tak je třeba někam zmizet. Já vím, že před 2 rokama, možná ještě před rokem, jsi říkal, že ten ideální místo by byly právě ten Mauritius. Platí to stále, nebo ne? Já ukážu tady posluchačům takovou fotku z Mauricie, jak jsme tam teďko zrovna oba dva, ale tam před La More, ne, vidím tam vzadu. Platí to stále, nebo už je to nějak jinak? Už máš nějaké jiné zkušenosti, kam zmizet? Tak to ten Mauritius je to trošku od ruky, nějakých 9000 kilometrů z Prahy alebo z Viedne. 8 asi, 8 je to, ale to je jedno. Alebo 8, hej, no tak jako je to dost daleko a je to výhodné pre ľudí, ktorí za prvé na to majú peniaze, vybavia si tam nejaké dlhšie pobytové víza a no, je tam pekne, je tam relatívne lacno a je to dosť ďaleko od miest možných konfliktov. Hej, to je takáto výhoda. Ale preto som povedal, že sú aj iné miesta. Dokonca aj v rámci Európskej únie z toho vojensko-strategického hľadiska, keby sme si vybrali miesto, ktoré je ako keby tyl, takéto záložné územie, či je to Španielsko, Portugalsko, Írsko, Kanárske ostrovy, tak tam asi tie ruské rakety by nelietali, lebo primárne z pobaltských krajín, Polska, Rumunska a tak ďalej, tak odtiaľ by to lietalo. Hej, zo Slovenska zatiaľ sa nepodarilo presvedčiť vládu, že by schválili nemecké a iné rakety skratka umiestniť na Slovensku a prípadne strieľať na Rusko. Ale to neznamená, že tu nemáme Američanov a že tu nie sú dve letiská, ktoré by asi boli zničené, keby nastal vojenský konflikt. Hej, takže. Jasne. Takže sme takisto aj Slovensko, nejaký terč. Tak, určite. Určite. Je to opravdu veľmi ťažký. Teď som tady videl správu Sergej Lavrov. Spojené státy potrebujú na to, aby udrželi Evropu podřízením postavení. Podřízením, podriad jenom postavení. Co ty na to? Jak je to teda s tím? Protože, co já vím, tak i slovenská vláda pořád říká, že na to je potřeba, že není třeba vystupovat. Samozřejmě o naší ani nemluvím. V Evropské unii možná taky, ale že na to je potřeba. Ale není to právě proto, že potřebují na to k tomu, aby byly v podřízeném postavení ty státy? Jak to říká Lavrov? Tak keď to hovorí Lavrov, tak asi mu je treba veriť. No my jsme v evropské státy v podřízeném postavení. Ano. A no, teda napríklad Nemecko je v podřízeném postavení Spojených štátov napriamo. A Slovensko a Česko je v podriadenom postavení aj Spojených štátov, aj Nemecka. Aj Nemecka, áno. Hej, takže tak. My sme ešte o poschode nižšie tej podriadenosti. No. A preto je možné, vyleteli dva plynovody do vzduchu. Všetci vieme, že to urobili Američania a Biden to aj avizoval, že to zariadia, že tá ďal nepoteče plyn. A čo? Vyšetruje sa niečo? Je okolo toho ticho. Hej. A pred x rokmi v tom 2001 teroristické útoky na dvojičky, na Pentagon a toto bolo dokázané mnohokrát, že to nemohli urobiť tie lietadla, nemohli takto padnúť dvojičky, necvičený pilot sa nemohol bez navigátora trafiť do Pentagonu relatívne nízkej budovy. Nenašli sa žiadne stopy po lietadlách, po motoroch.
po veľký častiach lietadla, ako sú podvozky, a cez to všetko to ten svet zožral, pretože médiá a pre ľudskú ľahostajnosť a po česky lhostejnosť, a tam si vlastne ten ich deep state si uvedomil, že si môžu dovoliť urobiť, čo chcú. Čo chcú. Vyvolať vojne, kde chcú, vyhodiť do vzduchu plynovody, držať pod krkom celú Európsku úniu. Ale vyzerá to tak, že svetu došla trpezlivosť, a teda hlavne Rusom, lebo už boli už toľkokrát oklamaní, že už teraz už bolo dosť. Hej? Ruský medveď vyštartoval do útoku a nezastaví sa. Čína sa pridala k Rusku, to je to, čoho sa obával Kissinger a pred čím varoval, ešte kým žil. A celou touto situáciou sa akorát podarilo spojiť Rusko a Čínu proti Spojeným štátom americkým a samozrejme aj ďalšie krajiny. Do BRICSu sa prihlásilo ďalších možno 10 krajín. U nás sa o tom nehovorí, nepíše, ale väčšina sveta sa postavila do boja proti Spojeným štátom americkým, americké nadvláde, panstvu, americkému doláru. A preto to sa bojím, že Američania si risknú tú omezenú jadrovú vojnu na tomto európskom území, hlavne východnej Európy, pretože to bude taký šok pre celý svet, že neviem si predstaviť ani tie dôsledky, hej, koľko ľudských obetí, aké materiálne škody by nastali, keby to takto bolo. Tak preto je treba byť na pozore a mám pocit, že už teraz veľmi my bežní ľudia nemôžeme toho veľa robiť. Na Slovensku sme zamedzili tej progresívnej vláde a zvolili sme si iného prezidenta, než chceli progresívci. Dobre, ja to berem ako čiastkové víťazstvo. V Čechách, neviem, kedy máte parlamentné voľby, ako tam vyzerá tá opozičná scéna. Ďalší rok, to je ešte rok a pôl. Rok a pol, hej. Ja sa obávam, že za rok a pol už tie udalosti prebehnú, o ktorých tu hovoríme, ale keby nie, tak máte šancu. Dobre, teraz sú eurovoľby 7., tak pôjdete k eurovoľbám aj vy, tak je skutočne na obyvateľov Českej republiky, aby si zvolili pronárodných kandidátov, aby teraz už nepreberali tak či onak, kto má nejakú pronárodnú históriu, tak ho uprednostite pred tými progresívcami, takými tými českými, tými liberálmi, tými americkými lokajmi. Je to veľmi dôležité, aby sa pomery zmenili v Európe, mocenské, v tom Európskom parlamente, a každých pár poslancov rozhoduje. Slovensko má nárok na 15 poslancov, Česká republika pravdepodobne dvakrát toľko, nejakých 30, 31, neviem, koľko sa bude voliť. Ale dokopy už je to nejakých 30 a 15, 45, nej? Plus Maďari, Poliaci a ďalší, tak vieme zmeniť pomery mocenské v tom Európskom parlamente a začať pomalu ovplyvňovať veci tak, aby sa toto liberálne a provojenské smerovanie zmenilo na niečo normálnejšie. Z tohto pohľadu vnímam eurovoľby, ktoré budú za týždeň, čo? 7. Teď června, júna, teraz vlastne. To už sobotu. Nie za týždeň, to už je za 5 dní. Za pár dní, áno, uteká to. Hej, ako nesmierne dôležité. Hej. Tak toto akorát môžeme urobiť teraz momentálne. Mm-hmm. Hej, máme demokraciu, tak vlády nemôžeme zdrhnúť násilne, no musíme čakať do volieb. Mm-hmm. Hej, a tí ľudia, ktorí aj na tej vašej strane Českej, Moravskej, aj na Slovenskej a majú ambíciu, že by aj kandidovali a ešte nie sú nejak extra známi, tak nech sa začnú zviditeľňovať už teraz. Nie je tam mesiac pred voľbami, že oslovím nejakú stranu a zoberte ma na kandidátku, aj keď som málo známy, som inteligentný. A môže byť človek super inteligentný, ale ak nie je mediálne známy, no tak tí ľudia ho nezvolia, alebo ho nepoznajú. Ano. A my práve na Slovensku, presne Slovenskej národnej strane, sme nejak urobili taký malý zázrak, že
predseda SNS Andrej Danko a predseda Národnej koalície pán Huliak sa spojili aj s ďalšími menšími stranami. SNS otvorila kandidátku a prišli tam títo ľudia známi z alternatívy, aj moja maličkosť. A ľudia nám tie hlasy dali a zjednotili sa. Hej, a zakružkovali nás, aj keď tá SNS ako také nemala až také nejaké úplne ideálne meno, ale povedali si toho Huliaka, tomu dám krúžok, to je sympatický človek, alebo aj ten Lupták a tak. Čiže dostali sme 10 000 preferenčných hlasov a posunuli sme tú SNS-ku do parlamentu a čuduje sa svete, vychádzame veľmi dobre v rámci toho poslaneckého klubu, nemáme rozpory, ťaháme za jeden pro vás, jak sa hovorí, aj keď niektorí politologovia sa chytali za hlavu, čo to tu je na tej SNS-ke, to nevydrží, to sa rozpadne, lebo a tak ďalej. Nič, chováme sa navzájom ku sebe veľmi korektne, predseda Danko nám nič neprikazuje, hej, ale stretávame sa pravidelne každý týždeň, niekedy aj dvakrát a v takom ozaj takom korektnom duchu ako riešime problémy a debatujeme o zákonoch a je to taký veľmi dobrý kolektív. Já tomu věřím, že to opravdu tak fungovat může, protože ta priorita je jasná celkem. Jo. A to, o čem se hádají ty různé malé politické strany, to jsou marginální záležitosti a oni na tom se právě nejvíc pohádají. Ale když už potom jsou, dalo by se říct, u té moci, jo, tak, takhle jako fuzovka, když jsou u té moci, tak už potom ty hlavní problémy vyvstanou úplně logicky a na tom věřím, že se dokáží velmi dobře shodnout. Pavle, ty jsi mi říkal před vysíláním, že právě to vaše uskupení inicializuje nějaké změny v zákonech na Slovensku. O co tam jde? Tady u nás se říká samozřejmě, že to je velmi špatně. Myslím, že se jedná o ty televize a podobně, že tam je velký problém. Že to je velmi špatně a že se pořádají demonstrace a že to prostě je zasahování do té nezávislosti těch, no prostě tady se to pomlouvá neskutečně. No tak řekni, co to tam tak hrozně vyvádíte. Koniec demokracie na Slovensku, ano, nie? Áno, přesne tak. Umali už chceli povolať americkú armádu, aby to zasiahla. Ano. A tak ďalej. No chceme znormálniť tie médiá a vláda má priamy dosah akorát na slovenskú televíziu a rozhlas. Ale taký priamy, že ten riaditeľ tam bol tak zabetonovaný, že ho nebolo možné zákonným spôsobom nejak odvolať a následne potom by nový riaditeľ si tam dal nejaký normálnejší management, ale tak trošku komplikovane bolo treba ako urobiť organizačnú zmenu v slovenskej televízii. Teraz ten zákon akorát pred nejakými 10 dňami prešiel do tzv. Druhého čítania v slovenskom parlamente. Takže oni teda vedia, že stratia ten informačný monopol a sú z toho zelení. Keď sa ľudia konečne môžu dozvedieť v nejakej slušnej debate to, čo bolo v tej televízii tabu. Nech sa tam debatuje aj o tej Ukrajine, o tom konflikte, ale nech je tam niekto, kto hájí treba tie, nazvime to, pro NATO a pro EU záujmy, ale nech je tam aj niekto, kto otvorene povie, že o čo tam vlastne ide, kto to vyprovokoval, kto to zaplatil, čo je to ten BRICS a ako stojíme ekonomicky, ale seriózne to takto tam odprezentovať. Alebo, ja neviem, keď bude výročie 11. septembra, tak nech je tam v televízii seriózna debata za a proti, čo sa to tam vlastne udialo a nech sa tam pobavia nejaký proamerický politik s nejakým treba s inžinierom, ktorý alebo leteckým nejakým pilotom, technikom, riadiacím lietania, aby vysvetlili, že áno, podľa týchto informácií to nebolo možné, aby takto Boeing riadený neskúseným pilotom z nejakých 8 kilometrov sklesal a trafil sa do 6-poschodovej či 5-poschodovej budovy Pentagonu. To je vec nemožná. Takže no a potom tí ľudia začnú, aha, trošku používať ten rozum
a hneď by potom aj začali rozmýšľať a overovať. A tohto sa niekto bojí. A samozrejme sme povedali, že keď všetky médiá, vrátane slovenskej televízie, ale aj televízia Jojo a Markíza a ďalšie, boli ostro protivládne z princípu, no tak keď takto budete, tak vám dáme menej peniazy na reklamu zo štátnych prostriedkov. Napríklad máme štátnu lotériovú spoločnosť Typos a tá pomerne veľký finančný balík dáva do reklamy aj do televízie, no tak sme im priškrtili peniaze. A tí teraz začínajú meniť retoriku zo strachu, že keď prídete o 5 alebo 10 miliónov eur ročne, no tak už vás to zabolí. Tak už potom to aj tým moderátorom vysvetlíte, tak buďte trošku normálni a nebuďte tak okato jednostranný. Hej? Takže na tie komerčné televízie môžeme mať takýto dosah. To je napríklad. Ďalší ten zákon, ktorý sme navrhli, Slovenská národná strana, to je takzvaný zákon FARA. Hej, o mimovládnych organizáciách, aby sme sprehľadnili tie finančné toky a aby, ak tam plynú do niektorých mimovládnych organizácií peniaze aj zo zahraničia, tak sme navrhli také jemné označenie organizácia so zahraničným financovaním. Nedali sme tam ten názov, že zahraniční agenti. Áno. Ale skrátka takéto niečo. No to je kriku. To je kriku. Koniec demokracie, útok na mimovládne organizácie a neviem čo všetko. Hej. Ministerstvo kultúry má pod sebou nejaké fondy. Jeden z nich je fond na podporu kultúry. Hej. Ročne ten fond má asi 20 miliónov eur, ale peniaze podľa starého zákona má tá rada toho fondu má 8 členov, z toho 5 je z mimovládnych organizácií a 3 sú ako keby za štát. No tak si tie mimovládne organizácie, hlavne tie z okolia Bratislavy, prihrajú peniaze komukoľvek, sami sebe svojim. No a my sme navrhli, teda dobre, nech má 5 mimovládky, môžete ich mať, ale tí ostatní budú mať 8. Takže v podstate nebudú tam mať ten rozhodovací monopol. No jasné, že bolo veľa kriku. Jasné, že prezidentka ten zákon vrátila do parlamentu. Ešte má posledných pár dní vo funkcii, tak škodí ako môže. A jasné, že my to schválime znova. No tak dobre, tak sa to odiali o nejaké 2 týždne, tá účinnosť. Aj tak ten fond už je vytunelovaný a peniažky rozdané a až v ďalšom roku, keď tam nateče nových 20 miliónov eur, tak tam potom sa môžu prideľovať tie dotácie na zmysluplné pronárodné nejaké projekty a nie na nejaké zvrátené obrazy dvoch homosexuálov holých, alebo ano, o tom si taky ďalšie chtěl, veci, o tom ktoré... si taky chtěl promluvit, že tam se něco takto událo, tak to do toho zamotej, ne, takzvaně. No teraz tu bola taká výstava umelkyne Moniky, teraz som aj zabudol to a ono to asi nebude podstatný. To je jedno, a tá vytvorila takú, že umelecké dielo asi na 15 alebo 16 prostieradlách po česky zo študentského internátu použité, zafľakované všetkým možným, aj keď akože boli vypraté. Tak aspoň, že tak. Fľakou citlivo pigmentami z rastlín vytvarovala také, nazvala to, že louka, akože kvety. Hej. A ešte to nazvali médiá monumentálne dielo. Vystavili to v židovskej synagóge v Šamoríne, to je mesto na západnom Slovensku pri Dunaji. A celkom to zbudilo veľkú nevôľu u ľudí, že teda toto. A ten fond podpory umenia na túto kreáciu z tých prostieradiel prispel nejak zhruba 7,5 tisíc eurami. Hej, no toto už je ako úlet. A ja som v jednej relácii na Infovojne zhruba hodinu to rozoberal, že každý ten obraz, nech akýkoľvek, má nejakú energiu, nesie si dušu toho, aj myšlienky toho tvorcu. A to môžu byť aj dobré, ale aj zlé. Že to je niečo ako energetický žiarič. A akú energiu môže mať takáto kreácia, keď
keď oni to tak slušne opísali v tej výstave, že tie prostieradla nie sú spomienky na najintímnejšie chvíle v posteli. No čo sa deje intimného na študentských internátoch? Akorát, že ten študent sa tam môže ožrať, že tam môže byť nejaké orgie, že neviem, že čo. No a tie plachty, ktoré sa už nedajú vyprať, no tak ich vyraďujú. Teda vyprať sa dajú, a tie flaky tam ostanú, keď je to od krvi a od alkoholu a od horčice a od červeného vína, no tak už to tam ostane, hej. Tak na takomto podklade potom ide malovať pigmentami z kvetov nejakú lúku. Ale hej, ať si to dělá. Zaštátne peniaze. Tak, ale tady je problém s těma státníma penízima. Kdo, teda to bylo teď někdy, a kdo poskyt ty peníze, ty státní předsedy, tu už tam teďko v té vládě je někdo jiný, ne? Nie, no toto, ten zákon ještě nebyl zmeněný, my sice už vládneme, ale na ten fond jsme nemali dosah a si to té mimovládky odsouhlasili. A my sme to až teraz zmenili, lebo to bol nejaký proces legislatívny a hneď sme samozrejme obviňovaní, že tu ideme zavádzať nejakú totalitu a neviem čo, a koniec demokracie, lebo im šiahame na peniaze. Áno, to samé sa deje teďko niekde v Gruzii, nebo kde to taky, nieco podobného, tam taky křičí. Ten zákon fará, áno. Problém. A tam taky veľmi křičí, ale samozrejme oni to tady zveličujú v našich televizích, nevím jak u vás, tady to veľmi zveličují, že tam je to, že to je neuvěřitelné, že to je ten ruský zákon, ale úplně zapomínají na to, že ten zákon platí v Americe už, já nevím, od 30. roku nebo od kdy, to je nepodstatný, ale dávno to tam platí a v Rusku to zavedli až teď, když už to bylo neúnosné s těma mimovládkama, jak se říká. Takže to zavedli něco podobného taky, i když podle mě v osekanější formě. Ale přesto samozřejmě, když se toto dělá někde na východě, tak je to špatně, když to na západě je to naprosto v pořádku. Tak opět ten dvojí metr jako vyšitej. Ale to se vždycky zapomene dodat toto, že už to dávno v té Americe funguje. Nevím, jak je to možné, jestli to neví, nebo to je ten problém. Kedy začalo byť Rusko ako keby v úvodzovkách nepriateľ Spojených štátov amerických a demokracie? Keď nie vtedy hneď, keď po Jelcinovi nastúpil Putin, lebo si mysleli, že ho budú tak ovládať ako Jelcina, ale keď sa Putin zorientoval, tak hodil nejakú líniu, tak toto Rusko pôjde a zrušili mimovládky. Museli sa presne označovať zahraniční agenti. A toto sú tie chápadla tej americkej chobotnice. Ano. A ak im toto odstrihol, tak okamžite sa začali médiá útočiť na Putina, aký je to diktátor, aký je antidemokrat a neviem čo všetko. A neprestali už. Hej. A Rusko silnelo a silnelo. A v podstate každou krízou, sankciou ako keby zosilnievalo. Hej. Že sa stali potravinovo sebestační, hoci neboli. A Západ tam kontinuálne strácal moc. A teraz zase je tam kvázi vojnový konflikt a Rusko posilnieva, rastie mu hrubý domáci produkt, zlepšuje sa ekonomika, Európa krváca ekonomicky. Áno, a teď sa môžeme dostať třeba k té ekonomice v Európskej unii, to si taky chtěl o tom něco říci, možná v poměru právě, v kontrastu s tím, s tou ruskou. Možno posluchači nevedia, že ja som v Národnej rade v dvoch výboroch. Jeden sa to volá výbor pre hospodárske záležitosti a druhý je výbor pre financie a rozpočet. A samozrejme sledujeme slovenskú ekonomiku, sledujeme aj svetovú ekonomiku a poďme trošku do čísiel, mám ich aj v hlave. Napríklad výhľad hospodárskeho rastu vybraných krajín 10 vo svete na tento rok, na rok 2024, tak na prvom mieste je India. Takmer 7% je prognozovaný Indii hospodársky rast. Na druhom mieste je Čínska ľudová republika, čiže Čína. Prognozovaný hospodársky rast je 5,1%. Na treťom mieste je Ruská federácia, prognozovaný hospodársky rast 3,2%.
A to Ruská federácia frčí už na vojnovú ekonomiku, má obrovské výdavky na zbranie, ale obrovský hospodársky rast. Na štvrtom mieste sú Spojené štáty americké, odhad rastu 2,8%, ale takisto tú ekonomiku Spojených štátov amerických ťahá to vykoristovanie Európy vyhodené plynom vody, že sa dodáva americký plyn a ropa do Európy, že sa nakupujú americké zbrane a zbraňové systémy a lietadlá, no tak to ťahá americkú ekonomiku hore a dostáva sa s problémov. No a na predposlednom mieste, tam a potom tie ďalšie miesta boli opäť krajiny BRICS, ako Brazília, ako Saudská Arábia, to čo sú už nové krajiny, Saudská Arábia, BRICSu, čiže obrovská sila BRICSu teraz ide smerom nahor, čo sa týka hospodárskeho rastu. Na poslednom mieste Veľká Británia, 0,5% bude mať hospodársky rast možno. A na predposlednom mieste Európska únia, kolektív štátov, v ktorom sme aj my, Česká a Slovenská republika, a prognozovaný hospodársky rast 0,8%. A to ešte ten priemer vylepšujeme, lebo Nemecko má pokles hospodársky, oni sa to tvária, že 0,1 či koľko 0,2% má nejaký nárast, ale reálne majú pokles. Ale my, postkomunistické krajiny, Česká alebo Slovenská republika alebo Polsko alebo ďalšie, keďže ešte stále je u nás nejaký rastový potenciál, tak vylepšujeme ten priemer tej Európskej únie, že to ešte stále nie je 0 alebo minus 0,5, ale že to bude možno 0,5 plus. Tak proto hej, takže proto to je se... jeden ukazov... No? Proto jeden ukazovateľ, to je ten hospodársky rast. Je to veľmi zle, sme na tom Európa. Ano. Chci říct si, proto on se ten náš Fialkin, ten premiér, tak chlubí s tým, jak sme na tom dobře oproti ostatním státům v Európe. Tak to bude ono, to bude toto. Ano. Presne tak. Tak. Áno. Ale to je prečo? No pretože ešte je tu prestavba tej ekonomiky, ešte sa stále stávajú cesty a neviem čo všetko, takže takéto výdavky tej kvázi, alebo ekologické projekty, rieši sa tzv. Ekologická zadlženosť, teraz je tam kvázi tá zelená ekonomika, to sú všetko obrovské investície, tak to ťahá tú ekonomiku ako keby percentuálne nahor, že tie čísla nevyzerajú tak ako keby úplne katastrofálne. Ale toto je vec nás východoeurópskych krajín, ale na západe majú toto vybudované a keby nebolo nás, keby nemali to odbytište východnej Európy, keby nás nedržali pod krkom z titulu nízkych výplat, miest a ďalších ekonomických nástrojov, tak by na tom boli ako o mnoho horšie. Takže ich blahobyt ako zabezpečujú krajiny, ako je Česká a Slovenská republika. Uh-huh. Ale to, čo o mnoho strašnejšie je číslo, to je priamy prílev zahraničných investícií. A keď zoberieme za posledné 3 roky Európsku úniu, tak je tu pokles o 16,5% prílevu zahraničných investícií. Hej? Do Európskej únie? Alebo do Európy zahraničných a nových investícií. Uh-huh. Hej? Čiže je pokles. To znamená, ak nám toto klesá, tak do budúcna bude ešte väčší problém, lebo iba nové investície môžu zabezpečiť v budúcnosti hospodársky rast. A zoberieme si Spojené štáty a tam je náraz za posledné 3 roky zahraničných investícií o 16%. Čo to znamená? Z titulu drahých energií a blbej politiky Green Dealu utekajú firmy z Európy do Spojených štátov amerických. Áno, presne tak. A toto je to vykoristovanie Spojených štátov amerických celého sveta, alebo aj toto, že cez ich deep state a vydierackú politiku nám tu likvidujú priemysel a vyháňajú si ho k sebe do Spojených štátov amerických. Áno. Když si predtým oni vyexportovali svoj průmysl do Číny, že? Protože se jim to zdálo mnohem efektivnější a lepší, tak teď neví, co s tím, protože zpátky už nikdo nepůjde, že? To je jasný. Tak to udělali tímto způsobem. Ano, velice, velice šikovně a Evropo, ty hold,
No a teď jde o to ještě dostat tu Evropu do větších problémů, aby musela nakupovat nejlépe na dluh samozřejmě všechnu tu vojenskou techniku, to zbrojení a tak dále, čili toto je obrovský průšvih. Ta Evropa se prostě z toho nemůže dostat tímto způsobem. A pokud se nepostaví Spojeným státom za zaplatení a slabí politici a vydierateľní politici sa nemôžu, lebo im potom niekto vysvetlí, že no ale pozor, ak ty budeš si tu vyskakovať, tak my ti to nejak ináč spočítame. A keď niekto není vydierateľný a má na odvahu, tak dopadne jak premiér Fico, že bol na ňo spáchaný atentát. Alebo čo to malo znamenať, ak ste čítali v českých médiách, že pred domom, kde býva zvolený prezident, ano. Ešte nie je inaugurovaný Peter Pellegrini, tak zastalo auto a zo zadného okienka chlapec v kukle s detskou pištolou mieril na ten dom. Ktorá ale vypadala úplne... Vyzerala veľmi reálne, lebo dobre viete, že keď máte nejakú airsoftovú pištol, je plastovú na nejaké guličky, tak to sú verné kopie tých zbraní. A áno, vyšetruje to polícia, ten otec je stotožnený aj s tým malým synom, samozrejme, ale ten dom je samozrejme strážený. A čo keby ten ochrankár vidí postavu v kukle a pištol z okna a keby vystrelil a toho chlapca zabil. Tak tu máme druhý Majdan a opäť by tu opozícia a Pellegrini nech sa vzdá prezidenta, lebo zabíjajú malé deti a neviem čo, a my sme fašisti, vrahovia, toto by urobili. Podľa mňa toto zás bola nejaká provokácia, aj keď si neviem predstaviť, že existujú otcovia, že by si takto vystavili syna riziku, ale ja neviem, za milión dolárov, alebo za dva, alebo za päť, tak verím, že sú aj takí krkavčí otcovia, že by toto urobil. Je tady nějaká indicie, že skutečně ten člověk byl nějak zaplacený, ten otec? To se teraz vyšetruje. To se můžeme iba dohadovat, ale toto normální otec toto nespraví, lebo vie, kde bývá Pellegrini a že dať synovi kuklu na hlavu a nech mierí po ľuďoch, po domoch. A zvlášť této situace. Čemu vychovává? K terorizmu? Alebo čo? Od decka? To tuším, že 6 rokov mal tento dieťa. Jasne, a chci říct, a zvlášť teď v této situaci, já nevím, 3 týdny nebo kolik. V této situaci zvýšených ostrach. Ano. Všetci ano. Policajti sú v uliciach. Ano. O 30% sú to zvýšené hliadky. Poslanci, ministri, všetci máme ako keby zvýšenú ochranu. Čiže by tá, nazvie to pohotovosť, alebo ten zvýšený stupeň tej ochrany ústavných činiteľov, ale aj škôl, aj iných objektov je. A toto si niekto dovolí urobiť, že zastane pred domom novozvoleného prezidenta. To je neuvěřitelný. To je jako opravdu, zase musíme si říct, v čí zájmu to mohlo být. Určitě to nebylo v zájmu, já nevím, těch nově zvolených teď lidí, ty v parlamentu. Určitě ano. Ne, že jo. To muselo být v zájmu prostě těch progresivců. To je logické. Toto jsou hry tajných služieb. Obetovali už novinára a jeho priateľku v tom roku 2018, alebo v ktorom to bolo. Áno, kuť. Postrelili premiéra a to by bola celkom dobrá spravodajská hra, keby tá ochranka toho chlapca zastrelila, tak to by šli všetci do ulic a verím tomu, že by vytvorili takú atmosféru, že by nepustili prezidenta Pellegriniho na inauguráciu, že by ho tak znemožnili. Bo 15. června slávnostne bude inaugurácia, všetci tam ideme a doslúži stará prezidentka a nastupuje nový prezident. Stará prezidentka pani Čaputová to bola, alebo to je jednoducho vyrobená americká služka, je moc taký tvrdý výraz, ale priateľka Spojených štátov amerických a plní ich pokyny. A Peter Pellegrini, verím, že bude viacej autonómny.
prezident a zhodneme sa na tom, a on to xkrát verejne vyhlásil aj s pánom Ficom premiérom, aj s nami poslancami, že sme proti zatiahnutiu Slovenska do vojny, neumiestneme sem zbranie, nebudeme mobilizovať, nebudeme podporovať vojenský Ukrajinu. A toto je vážny problém. Keď už nastúpi druhý ústavný činiteľ, najvyšší vlastne hlava štátu, takto orientovaná, tak tu bol eminentný záujem zase najsilnejšiu figúru v exekutíve zabiť. A nepodarilo sa im to, ale fakt božím riadením, pretože keď vás zasiahnu 4 projektíly a 5-krát vám prestrelia hrubé črevo, tenké črevo a ďalšie zranenia, že to ten človek prežil, aj keď ešte stále sa môže všeličo stať, tak ja hovorím, že tuto bdie nad nami pána Mária, pretože Robert Fico sa narodil 15. septembra a na Slovensku je štátny sviatok, je to aj cirkevný sviatok, sviatok 7 bolestnej Panny Márie. A my sme tak kresťanskejšie založený národ, možno ako Češi. Určite. Ale tieto veci fungujú. A u nás je tá viera taká živá a mnoho ľudí verí tomu, že toto bol Boží zásah, že ho nezabili. Hej, takže no, tak nejak to tým Američanom stále nevychádza získať toto naše strategické územie pre vojenské účely a verím, že sa im to ani nepodarí. Lebo my nás tento atentát nás poslancov nie, že zlomil, alebo že by sme sa báli. Ja otvorene hovorím, nech si trhnú nohou a ešte budeme tvrdší a dôraznejší. A nech si robia, čo chcú. Hej, ako ja som bol zvolený za to a prisahal som a zložil som sľub, že budem hájiť záujmy Slovenskej republiky a nie nemeckej, alebo polskej, alebo Spojených štátov, alebo Izraela, alebo neviem koho. Hej, tak keď som raz prisahal na ústavu, tak tu nepustím do gati a nezutekám z tohto boja, ktorý je. Jak dlouho ešte bude trvať, než proste všechny ty tajné služby, policajti a podobne přestanou být nápomocný tomu minulýmu režimu nebo tomu progresivistickému režimu. Protože člověk by řekl, že už to nějakou dobu trvá, přece by se to už mohlo konečně změnit. Jak je to pořád? Pořád i tyto silové složky víceméně spadají, jestli mi dobře rozumíš, jestli pořád jedou v tom režimu bývalým. No áno, teraz ja môžem hovoriť iba za slovenské tajné služby a pomery na Slovensku, nepoznám to v iných krajinách ani v Českej republike. A teda, aby som neurazil, no v Českej republike, aby som Moravákov neurazil, lebo už sa mi párkrát mi vynadali nejaký z Moravy, keď som povedal Česká republika, nespomenul som Morave Sliezsko. Áno, niektorí to takto majú. Iritoval, pardon za toto. Tak samozrejme, pani prezidentka, ktorá je veľmi alergická na to, keď jej niekto povie, že je americká služka alebo agentka, tak preto poviem iba ja, americká priateľka Spojených štátov amerických, nám nevymenovala vládou navrhnutého šéfa tajnej služby, pána Tibora Gašpara, v hodnosti generál polície. A máme iba povereného šéfa tajnej služby, teda s kompetenciami ako dosť veľkými, ale je to nejaké dočasné riešenie. Až kým nenastúpi nový prezident a táto vláda nemá na kompletku ešte tajnú službu, no lebo to prezidentka brzdila. Mm-hmm. Ale tak, treba to vedieť, že keby sa ten atentát na premiéra podaril, tak prezidentka vymenuje úradnickú vládu a táto vláda padne. Mm-hmm. Hej, takže toto sa im nepodarilo. Hej, to je vážna vec. Dobře. Právě to působí na lidi, kteří chtějí nějakou tu změnu. Si říkají, aspoň na tom Slovensku, když už ne tady, aspoň bychom se měli konečně už zase kde jako se odzrkadlit, nebo jak to řekne, jo? Aby jsme něco už... nějaká naděje, aby tady byla, protože, jak říkám, není-li naděje, tak vzniká hrozná frustrace a je to velký problém, takže aspoň všichni ty vlastenci tady v Čechách přejí
tomu, tým Slovákům, aby už se tam osamostatnili, aby už opravdu mohli fungovat tak, jak říkáš ty, podle toho nového prostě parlamentu, to, co tam ty lidi zvolili. No, tak doufejme, že to půjde rychle teď už. Říkáš 15. června. No, já k tomu jenom řeknu to, že 15. června, 15. 6., 15. júla, nebo júna? Júna. Ano, jún. Já furt jún, júl se mi, to si v životě nezapomenu, takže júna. Takže 15. júna je června. To jsem chtěl pozvat tě samozřejmě i k nám na Palouček do Čech, i tebe, protože jako každý rok to v tom období tam slavím já ty narozeniny. Takže to asi nepřijedeš v tomto případě, jednak je to daleko a jednak budeš muset být teda tam. Máme slavu, hej. Ale tak já mám narozeniny akorát na to, když bude inaugurace toho Pellegriniho, no tak dobře, no tak mám slavný narozeniny. Tak neznamená, že nemůžu pozvat ostatní, takže i tady vám říkám, samozřejmě budete vítáni, když přijdete toho 14., myslím, to je pátek, a zůstanete tam celý víkend a budeme tak trochu oslavovat. Bude to první větší akce na Paloučku a pak budou následovat další. A další týden, když už jsme u toho, protože už máme, hele, ono už máme 10:45, toto uteklo hodinu a čtvrt za náma, Pavle, jak jsme povídali. Musím to je krásný. Co tě chce spát? Ráno stávám o 5. Aj. No tak ještě chviličku, prosím, vydrž. Já tam pustím teda pozvánku na to setkání Svobodného vysílače. Asi to nebude tak veliké, jak jsi říkal, že teď to bylo na Infovojně, jak si říkám, zdravím Nora. Protože on byl u nás taky a velice si toho vážím, že byl u nás na 10. výročí založení Svobodného vysílače. Velice se toho vážím a zdravím Nora. Ale tentokrát to bude setkání Valašské klobouky Královec. Ano, je to tam nějaké takové středisko rekreační, nebo já nevím. Já jsem tam ještě nebyl. Ale pustím vám pozvánku. Problém mám s tím, že ona se rozběhne z kraje bez zvuku a já to musím nastavit, aby tam ten zvuk šel. Takže nelekněte se, já to pustím, ono to půjde a v zápětí půjde i zvuk. Takže jedem. Už jsou to skoro 4 měsíce, kdy Svobodný vysílač oslavil 10 let své činnosti na krásné akci v městě Táboře. A je tu další setkání Svobodného vysílače. A tentokrát po delší době zase na Moravě. A to až na samém slovenském pomezí ve Valašských Kloboukách Královci. 22. setkání Svobodného vysílače se uskuteční ve dnech 21. až 23. 6. a jedinečné bude tím, že v sobotu 22. od 20 hodin vystoupí ve svém koncertě Tomáš Portel. Ale i v pátek večer bude probíhat zábava s vystoupením Duo Deja Vu a mnoho jiných umělců. Takže o zábavu bude postaráno po celou dobu akce. Vlastní setkání Svobodného vysílače s představením některých moderátorů a jejich hostů bude klasicky zhruba od 14 hodin v sobotu 22. 6. Celá tato akce Svobodného vysílače proběhne v nádherné přírodě ve středisku Královec, kde je ale nutné se přihlásit na ubytování i stravu. To je velmi důležité a uděláte to na našich stránkách www.svobodny-vysílač.cz, kde již uvidíte patřičnou pozvánku s proklikem na stránky www.mezi-svimi.cz, kde vše vyplníte. A pak ještě jen vyčkat do 21. 6. a dorazit na místo setkání do Valašských Klobouků Královce.
Moc se na vás těšíme. Tak, slyšel jsi to, Pavle? Ty jsi přislíbil už účast na tomto setkání. Nezbývá, než aby jsi se taky potom tam přihlásil, viděl jsi, jak se to dělá. Takže na našich stránkách určitě já se budu moc těšit, samozřejmě velmi i s tvou paní Marií, že přijedete, takže paráda, super, bude to další významný host, který se tam objeví, teda budeš to ty. Tak, to bychom měli s tou pozvánkou. My bychom mohli pokračovat dál, máme ještě 3/4 hodiny, než tam usneš, Pavle, tak zkusíme nějaké takové trochu, jak bych to řekl, spruženější téma, který tak trochu až štve člověka, až ho to trochu probere. A to je možná ta, ty jsi něco říkal, že ta svoboda slova, která tady opravdu velmi, velmi kulhá vůbec v těch nejsvobodnějších státech, jak oni si rádi říkají v té demokracii. A natož potom v Anglii, která by měla být ta úplně ta nejlepší. Ty jsi říkal, že nějaký, já ho neznám teda, nějaký youtuber, nebo kdo to je, Danny Kolár, který má mnoho sledovatelů, tak mu teď, a je to Slovák samozřejmě, proto to víš ty, tak mu teď bez varování smazali kanál. No nám se to stalo samozřejmě už dvakrát taktéž, když vždycky říkají, že dají nejdřív upozornění, potom, že teda dají první výstrahu, až při třetí výstraze to jaksi zablokují a přesto ještě potom si můžeš dát odvolání a oni to případně, když budeš hodnej hodně, tak tě to povolí. No, nám se stalo to samý, bez varování, šup, natvrdo, hotovo a bylo to. Takže co se stalo toto té svobodné části světa tady, co máme? Co se stalo vlastně s tím Dannym Kolárem? Ano. Danny Kolár ako sa už radí k takej, nazvime to, alternatíve. Z jeho vysielania zachytávajú takú populáciu bajočko plus minus 40 ročných ľudí. A za tých pár rokov, čo teda robí nejaké rozhovory, a tak ako ty si pozrieš mňa cez internet, tak to robí aj on. Mm-hmm. Tak ten jeho kanál už získal skoro 80 000 tých odberateľov. A začali tam chodiť aj významní politici do tých jeho relácií. A jednoducho sa to asi znepáčilo už tým mocným, ktorí ho asi označili za to, že už by mal až príliš veľký vplyv na slovenskú populáciu a dnes mu zmazali kanál. Doživotne, bez náhrady. Tak. Takže asi takto to tu vyzerá. Oni si vždycky najdu nejaké odôvodnenie. Ja som takisto dostal pred 3 mesiacmi sankciu. Končí mi teraz niekedy v červnu. Hej, to je akože tá jednu mám trvale, lebo už mi to tam stále svieti trvale. Takže keď dostanem novú sankciu, tak to už je tá druhá. Hej, mm-hmm. Že 3 mesiace mám druhú sankciu, ale keby prišla tretia, tak už mažu kanál. No kedykoľvek si môžu vymyslieť, že niečo sa niekomu ako keby nepáči, alebo si vymyslia a ti zmažu kanál. Ano. Tak ako pred rokom som dostal 2 sankcie po sebe za videá, ktoré tam viseli tak dobre 3 mesiace na tom mojom kanáli. Nikomu to nevadilo, ani Facebooku, ani YouTube, ale potom sa niekto spamätal a ako keby to nahlásil, tak hneď 1. sankcia, 2. sankcia. Rovnou, tak všechny 3 najednou. Tak som normálne prestal uverejňovať a počkal som, až to prehrmi. A až potom som začal dávať nejaké zase videjka, lebo by to... aby som teda predišiel tomu zmazaniu toho kanálu. Áno. A ty takisto vieš, a pre poslucháčov, čo nevedia, keď sa nahráva video na YouTube, tak ono prechádza kvázi kontrolou. Áno, veľkou kontrolou. Je to tam nejaká tá umelá inteligencia... prežuje, odkontroluje, že či je to vhodné, či tam nie je nejaké násilie alebo šírenie nenávisti. Keď vám to prejde kontrolou, tak vám napíšu OK, všetko v poriadku a až vtedy sa to uverejní. Ale pozor, tady ešte
je novinka, tak 2 roky nebo 3 roky už to je. Co tam dají určité odstavečky, určité jako pravidla a ty se musíš sám napráskat, že tam je něco, co se jim nelíbí. A když to neuděláš, tak oni tě dají sankci za to, že jsi se sám nenapráskal. Jo, víš o tom, jo? Že to tam prostě takto je. Teda aspoň já to tam teda tak mám. Jestli to na Slovensku, nevím. Tady to takto je. A největší sranda opravdu je, že oni to tam i přes ty kontroly pustí, ale stane se, že opravdu za rok, za dva najednou přijde sankce na to, co kdysi dávno pustili. Změnily se podmínky, něco je jinak a najednou oni pustí tu kontrolu znova na všechno a prostě udělají tam několik sankcí najednou a smažou kanál. To je naprosto nefér jednání, tohleto, který oni dělají naprosto běžně. Je to tak, Pavle? Tak. No, takže tak. To je ten problém. No. Tady je ten Denny Kollár, ano, Robert Vlášek, tak. Si říkali, se jmenuje normálně, ano. Tady to máme. Ne, on se volá, to je ten černobělý, to je ten pán. Pardon, s panom Vláškom. Ano, ano. Pán Kollár sa, to je prezývka alebo pseudonym, on sa volá Daniel Bombic vlastným menom a Denny Kollár je pseudonym. Tak tady jenom vidíme, já ho teda neznám opravdu, ale pokud je to, jak říkáš, má takovou velkou sledovanost, tak to už jim asi bude trošku vadit. On asi neříká to, co zrovna chtějí tito progresivci, že? Takže proč ne, co se nechá dělat. Dobře. Takže to je jedna věc, která se děje a to není jenom tam, samozřejmě to se děje všude v těchto rádoby svobodných, demokratických územích a státech. No, co se dá dělat? Co se dá dělat, tak to máme teď všude. Dobře, tak to byla tato věc, to celkem proběhlo rychle, nebo ještě k tomu něco máš, nebo ještě nějakou jinou situaci, která nastala, která, ne, asi ne, co. Máme ještě mnoho jiných témat, to znamená, já bych v této souvislosti možná se taky hodně cenzuruje to, co se děje v Americe ohledně Trumpa. Oni mají teďko velkou radost, samozřejmě to bylo okamžitě velká sláva, že nějaký senát, který byl samozřejmě zvolen podle mě, nebo dosazen samozřejmě těma, jak se to jmenuje, ta strana, ty jejich, no tou druhou, než jsou ty republikáni. Demokrati. Když to ani jsem se nemohl vzpomenout na demokraty. Tak tím byl dosazen. No a teď ho nějak odsoudili ve všech bodech obžaloby, asi 30 nebo kolik tam měl obžaloby, a dostal kolik, že může dostat až 130 let za mřížema. A to je teda docela síla, protože to už opravdu neví, co mají udělat s tím, aby ten Trump se tam nedostal teďko na podzim do těch znova na toho prezidenta. Takže dělají všechno možné pro to, aby se tak nestalo. Jak to vidíš ty, tady tu situaci? Jak to dopadne nakonec? Co myslíš? Co se může stát, když ho opravdu potom jako zavřou? I kdyby do toho domácího vězení, jak se říká, ale je to ohromný průšvih a asi by se to tam nelíbilo někomu, že? Takže co ty na to říkáš tady na tu situaci, kdy už asi rok už se snaží, nebo možná 2 roky se snaží už ho tam dostat nějakým způsobem a teď se jim to povedlo. Tak co na to? Mně to připadá tak, jako kdyby někdo se snažil urychlit přirozený rozpad Spojených štátov amerických takýmito udalostiami, lebo víme, že je tam teda duchovný rozpad, ekonomicky je to nasměrované tak, že bohatí neskutočne bohatí bohatnú a chudobnejú a už sú 100 000 ľudí po celej Amerike, žijú v stanových mestečkách na ulici. Normálne bezdomovci stane na ulici. Obrovské 10 000, možno 100 000 ľudí drogujú otvorene na ulici, chodia svetovaní
tie videá sú na YouTube, keď je niekto Spojených štátov amerických a treba to tam natočí, tak my tu ešte takéto veci tak masovo nemáme, ale keďže vidíme, kam to dotiahne, taký ten divoký kapitalizmus, ktorý ovládajú korporácie a korporácie vlastne ovládajú vlády, tak takisto vnímame tú hlbokú brázdu, to rozdelenie Spojených štátov amerických na tých globalistov a na tých ako keby patriotov, medzi ktorých patrí Trump. Takže tam sa pomaličky schyluje k občianskej vojne a keby Trumpovi, ktorému ukradli minulé voľby, keby ho zase cez nejaké súdy vyradili z hry, vzhľadom k tomu, že obyvateľstvo Spojených štátov je významne ozbrojené, tam tie zákony o tých zbraniach sú veľmi liberálne, tak sa tam môže začať strieľať a vzniknúť vážny konflikt. A vieme, že niektoré štáty ako Texas a Florida a ďalšie už dlhodobo volajú po osamostatnení od Spojených štátov amerických. A teraz, keď sa prenesiem do Európy, Spojené štáty americké vieme, ako vznikali, že v podstate to bola európska civilizácia, európski migranti, ktorí tam postupne prichádzali a nakoniec si vytvorili úniu. A tá únia má spoločnú menu, má federálnu armádu, federálnu políciu a takéto veci, ale samozrejme aj národné po tieto policajtov a tých svojich šerifov. Má federálne súdne orgány, má národné súdne orgány, má aj centrálnu daňovú politiku, ale zase aj niektoré daňové kompetencie majú tie národné štáty. Majú, to som už spomínal, jednotnú menu. A teraz by som to chcel porovnať s Európskou úniou, čo tu vlastne my zažívame. Európska únia vlastne vznikla ako iba spoločenstvo hospodárske, alebo taký bol nejaký plán. Spoločenství uhlí a oceli, nebo nejak tak sa to menovalo? Áno, to bolo takéto prvé zjednocovanie, ano. Tuším ešte koncom 50. rokov, alebo kedy to vzniklo. A potom to naberalo čoraz nejaké také väčšie kontúry takého hospodárskeho spoločenstva, silnejšieho, aj s výhľadom pribrať nových členov. A nakoniec sa to nejak zlomilo a začali to tlačiť do unitárneho štátu s jednotnou ústavou európskou, jednotnou zahraničnou politikou, obranou politikou, jednotnou menou euro, jednotnou daňovou politikou, takzvanou fiškálnou politikou a mnohými ďalším jednotnou migračnou politikou, čiže v podstate všetky významné kompetencie sa mali odobrať národným štátom. A voči tomuto sa už začínajú tieto krajiny brániť, jednotlivé európske. A takýto projekt je dopredu odsúdený na zánik pre jednoduchú príčinu, pretože je to spôsob vzniku európskych štátov. To je proces, ktorý sa datuje na tisícročia, nie na pár sto rokov ako Spojených štátov amerických. A je to zlepenie štátov, ktoré historicky boli proti sebe, bojovali proti sebe, či už to boli Nemci, Francúzi alebo iné krajiny, samozrejme Európskej únie, Švédi vlastne bojovali s kadekým iným a teraz sa to niekto snaží vtlačiť do unitárneho štátu. A keďže toto nie je prirodzené spoločenstvo, či je to prirodzené spoločenstvo, to je rodina, obec, štát. Hej, štát, čiže národ plus nejaké národnostné menšiny v hraniciach štátu. A toto tu funguje doslova po tisíc ročia, takéto nejaké celky, ale niekto si povie, že teraz tie rôzne národy s rôznymi jazykmi a rôznou kultúrou a históriou niekto zlepí do nejakého unitárneho štátu v historicky krátkom čase. Pár desiatok rokov.
Toto je dopredu odsúdené na zánik, tak ako keby sa dom mal postaviť bez základov na nejakej, len na nejakej pôde, že sa tam nedajú betónové základy a pri prvom daždi ten dom spadne. A my tu sa snažíme, alebo niekto sa nás snaží vtlačiť do takejto, do takéhoto útvaru, ktorý nemôže vydržať a potom by sa neriadenie rozpadol. Hej, takže to je ten rozdiel od tých Spojených štátov amerických, do čoho teraz niekto tlačí nás. A toto je veľmi, veľmi zle. Hej, a je na nás, na občanov z Českej a Slovenskej republiky, aby sme sa voči tomuto ostro postavili, aby tí ľudia, čo presadzujú tieto myšlienky, tak vlastne presadzujú chaos, presadzujú chudobu a ekonomický rozvrat. Toto nech si ľudia uvedomia a nech nedostanú ani hlas, nech nemajú ani jeden euromandát, lebo každý, kto im hodí ten lístok hlasovací v eurovoľbách, sám sebe poškodzuje. Hej. Tak ide o to, aby sme rozumeli tomu, čo robíme v tých voľbách a prečo. Preto volíme národné strany, nie preto, že je to nejaké módne, alebo nejaký plezír, alebo niečo také, ale v tomto prípade si volíme stabilitu a prosperitu pre nás, pre všetkých. Mm-hmm. A budeme pozorne sledovať, teraz zase preskočím za ten Atlantik, čo sa v tých Spojených štátoch udeje. Ono totiž už funguje takto, že tá súdna moc je veľmi silná v celom svete, v každom štáte, tak ako finančná. A dobre vieme, že tu máme rôzne tie tajné organizácie, slobodomurárov a iné organizácie, ako sú rôzne nevolené komisie, či je to Trilaterálska komisia, Rímsky klub, Svetové ekonomické fórum, ktoré si uzurpovali právo ako keby rozhodovať o svete. Nikto ich nevolí, hej. Ale tá súdna moc je tak dôležitá, že napríklad tam tí ľudia väčšinovo sú už v tých, nazvieme to, vyspelejších demokraciách, v úvozovkách demokraciách, lebo to už sa ani o demokracii nebavíme, že do týchto loží sú verbovaní práve hlavne zo súdnej a politickej moci. A preto je možné, sú také absurdity, ako že to, čo sa teraz deje s Trumpom, alebo že mu mohli pred tými 5 rokmi ukradnúť volebný výsledok a nedovolal sa pravdy. Hoci bolo evidentné, teda podľa tých informácií, ktoré som mal zo Spojených štátov a z ich tlače, ale aj z československej alternatívy, že tie voľby boli zmanipulované, že tam majú ten volebný zákon veľmi benevolentne postavený, že sa prísne nesleduje podľa nejakej identifikačnej karty v úvozovkách občianskeho preukazu, že či ten človek je ozaj ten človek. Je to také benevolentné hlasovanie nekontrolovateľné poštou. Mm-hmm. Tak tam sú možné obrovské volebné manipulácie a toto sa zrejme tomu udialo v tých voľbách. A ja som iba čakal, keď Trump ohlásil kandidatúru, čo na neho vymyslia, aby sa vôbec do tých volieb nedostal. No tak vymysleli toto. Je toho veľa. Súdcovia dostanú pokyn a oni ten paragraf tak ohnú, že urobia želateľný výsledok. Prečo? Pretože v rámci tých tajných spolkov oni prisahali na to, že budú robiť prospech toho, čo budujú tie tajné spolky, ten ich svet, tú ich pyramídu moci. A to, že zastupujú aj štát, tak to je až na druhej koleji. Mm-hmm. A dokonca, keby vypovedali poslušnosť, alebo chceli vystúpiť, alebo prerušiť, tak väčšinou končia smrťou. Stane sa nejaká autonehoda, alebo ochorejú, zomru. Tam sú takto prísne pravidlá. A preto v tej prednáške História peňazí, ktorú sme to možno pred 4 rokmi nejak preberali, také, áno. V tej časti 3 riešenia, ja tam hovorím, odtajniť tajné spolky. Nemusíme zrovna zakazovať, odtajniť, ale zakázať tam štátnej správe a súdnej moci, policajnej moci, členstvo takýchto spolkoch. Pak neměli žádný význam ty spolky.
Pavle, víš, když už si to nastínil, tady ty tajné spolky, organizace, o kterých se samozřejmě nesmí mluvit, anebo když to někdo někde řekne, tak se mu vysmějou všichni okolo, protože je to nějaký konspirátor připlblej. Já vím, že ty o těch tajných spolkách a vůbec o ekonomice, o penězích víš mnoho. Jak se s tím vyrovnáváš teď právě s těmi ty znalostmi, jak se vyrovnáváš teď, když jsi v té Národní radě? Protože to bude asi dost takový schizofrenický, ne? Nebude, protože tyto znalosti tam nejdou použít, nebo ano? Tak to je to tak rozběhnutý valec, že a teraz do toho trošku lepšie vidím, do tej legislatívy, hlavne tej európskej, čo môžeme na Slovensku alebo v Českej republike a čo nemôžeme. Hej, že jednoducho už je to v rozpore s tými európskymi pravidlami, tak som z hrozou zistil, že tá pavučina tých zákonov už je tak nadstavená, že jednoduchú vec niekedy nie je možné presadiť na Slovensku, lebo to nedovolujú už pravidla Európskej únie, ktoré už tie vlády pred nami podpísali, niekedy prijali. Práve. A ja som taký termín si vymyslel, že sme zamotaní v zlatej pavučine, ale nevieme sa z nej vymotať. To je veľmi vážna vec. A pomohlo by nám, keby ešte raz tie národné európske síly získali väčšinu, alebo aspoň veľmi dobrý volebný výsledok a začalo sa ten moloch posúvať smerom pred Lisabonskú zmluvu legislatívne. Aby to bolo tak, ako keď sme do Európskej únie Slováci vstupovali, a vlastne aj spolu s vami pred 20 rokmi. A, lebo už teraz sú také veľké zmeny v tom, čo nám bolo sľubované a to, čo je realita, že už by bolo potrebné sa opýtať občanov, či toto, čo je teraz chcú, lebo my sme hlasovali v referende za inú Európsku úniu. No. A toto došlo k zmenám pravidiel za pochodu a bolo by poctivé žiadať nové referendum alebo nové referenda, či toto ešte chceme. No a keby sa občania rozhodli, že chceme, tak nech sa nečudujú. Sami si to vybrali. Je to demokratické. Mm-hmm. Hej? Ale možno my niektorí by sme rozmýšľali, že asi tu už nebudeme žiť. Takže nechcem žiť v štáte a sú štáti nejakom, kde uznávajú 72 pohlaví, kde sa potulujú migranti, kde prestáva byť bezpečie, kde nás nutia jesť nejaké červíky, chrobáky namiesto normálneho mesa, kde nám zakazujú topiť plynom, ale budeme si topiť tepelnými čerpadlami a neviem, čím ešte mnohonásobne drahšími, kde nemáme istotu energii, kde podnikatelia nemajú istotu cenotvorby, keď nevedia, bude sa môcť brať nejaký plyn elektrika za nejaké garantované ceny, alebo nie. Kde automobilky nevedia, či majú prejsť na kompletku na elektroauta, alebo sa ešte bude chvíľku môcť vyrábať tie spaľovacie motory, alebo aké nám vymyslia euronormy. Totálne zneistenie podnikateľského prostredia a obyvateľstva. Toto tu nikdy nebolo. To je čosi hrozné. A teraz tie výsledky som tu prezentoval. Zahraničné investície klesajú, hospodársky rast za chvíľku bude v mínuse. Čiže bude hospodársky pokles. Ak bude hospodársky pokles, tak zase stúpne nezamestnanosť. Keď stúpne nezamestnanosť, tak sa nebudú splácať úvery bankám. Ak sa nebudú splácať úvery bankám, začnú bať banky zlé hospodárske výsledky. A celé sa to môže pretaviť v kolaps jednej banky, druhej, tretej. A až takýmto koncom môžeme dôjsť. To je veľmi vážny, zlý trend je tu nadstavený ekonomicky, ale aj duchovný, aj iný. Takže pozor na to. Hej. Takže to svetelko na konci tunela nie je ani náhodou. Není. No, já jsem dřív to myslel jinak. Jako, když už jsi tam mezi nima na tom relativně místě, kde už je možný s tím něco dělat, i když si jenom to jedno kolečko, kolik je vás tam vlastně, 75 nebo 150 poslanců. 150. Ale máte jenom 79. Ano, a máte jenom, jasně, takže to není žádná velká to.
těsná, těsná většina. Polovička je 75, aby prešli zákony, musí být 76 hlasov. Takže... No, tak zaplať pápu za to aspoň. No, jenomže, rozumíš, jo, s těma tvýma znalostma, s tím, co jsi na všechno, na co jsi přišel, tak jak se musí těžko prostě tam pracovat, nebo to jako, já si to nedokážu představit, jo. Já jsem vždycky říkal, právě toto jsem dával jako příklad, že kdyby se tam někdo dostal, já jsem mluvil o vládě, jo, o premiérovi, kdyby se tam někdo dostal, který má takto perfektní názory a ví, co s tím udělat, takže by s tím stejně nemohl nic udělat, protože by se muselo nejdřív změnit to prostředí, v kterým to lze udělat. A pak už by tam zase nebyl třeba ten člověk, který by s tím něco chtěl udělat, protože už to prostředí by to změnilo automaticky. Takže není to o těch politicích, ale je to o té změně toho prostředí, v kterým to může fungovat. No a tím jsem zase, z toho jsem zase odvozoval to, že nemá cenu právě proto chodit tím volbám, protože když tam někoho jako se navolí, tak stejně s tím nemůže nic udělat, i když by s tím něco chtěl udělat. Trochu teď mi to změnilo ten můj názor, nebo jak to říci, právě vy tam na Slovensku, když tam zvítězil Fico a vy s ním, trochu jsem si říkal, hele, ono to asi opravdu trochu jde. Ale teď vidím, jak je to obrovsky těžké. A ty to potvrzuješ, že to prakticky není možné, protože oni už se předem tak zabetonovali v těch svých zákonech a nařízeních, že už s tím velmi těžko se něco dělat, bez ano. toho, aby se změnilo to prostředí, ten celý to právnický a já nevím, jaký ekonomický vůbec, celý to prostředí lidský. Takže to je ono a já si myslím, že ty to teď vidíš, viď? Úplně, úplně krásně, jak je to, jak to bude asi opravdu těžké. Zkus trochu lidem říci, jak z toho ven, jestli opravdu to má smysl i v těch volbách. Ty jsi říkal, těch evropských, ty jsi říkal, že je to třeba samozřejmě, aby došlo k té změně toho i toho prostředí, takže by asi opravdu mělo být něco se stát u těch evropských voleb, aby se to tam změnily ty poměry. Je to opravdu potřeba toto a půjde to potom? Tak to. Ak se má něco změnit, tak predovšetkým ľudia musí vědět, ako to celé funguje a kde je problém. Tak. A musí sa začať hovoriť v tých mainstreamových médiách pravda, alebo pravda. Mali by tam byť férové diskuzie, čo doteraz nebolo. Tak. Hej, preto je tu taká panika. Hej, z toho, že teda my začíname tu meniť slovenskú televíziu. Hoci vždycky si tie svoje vlády v minulosti dali tých svojich, urobila to aj tá bývalá vláda Matoviča, na hulváta zlúčili Slovensku a televíziu a rozhlas dokopy a urobili organizačnú zmenu a dali si svojho riaditeľa. Hej, ale keď to isté robíme my, no tak to je odstranenie demokracie. Takže to je to ten základ, aby teda ešte druhá vec, musí začať aj v Čechách, aj na Slovensku slobodná, otvorená diskuzia o výhodách a nevýhodách členstva v Európskej únii. Aj aby to nebola jednostranná propaganda, ako je aspoň u nás teraz, aká je Európska únia úžasná a že by sme bez Európskej únie neprežili. To je taká blbosť ako voda v koši, hej, pretože Európska únia nás brzdí, nepomáha. Na jednu stranu nám čosi dá a na druhú stranu nám dvakrát toľko zoberie. Ale to by sme na to asi museli mať samostatnú reláciu. Jestli k tomu ešte mohu, práve že i u nás nějaké ty, jak bych to řekl, pro národní strany stále tvrdí, že je třeba být v té Unii, i v tom NATO, že je třeba. Já si myslím třeba i SPD a různí ti to, kteří by člověk řekl, ano, mají výborný názory, mají výborný program. Tak když se jich zeptáš konkrétně tady na to,
A já teď přesně nevím, které strany to jsou, který by člověk řekl, že to je dobrý, ty mají výborný, ty tam s tím něco udělají, tak oni říkají, ne, z Evropské unie nelze v současné době vystoupit a už vůbec ne z NATO, to není možné. A jak to vidíš ty? Je to možné, nebo to skutečně není možné? Ono to asi bude trochu těžší odpověď na to, že? Takto. Je to možné, pokud většinou si to národ bude želat. Jaký by to mohly mít důsledky právě? A keď sa to odsúhlasí v referende. A teraz sa preniesme 34 rokov dozadu, keď po revolúcii začala debata o tom, či budeme unitárna federácia, ano. Česká a Slovenská republika, alebo to bude nejaká konfederácia, alebo sa to rozdeli. A Slovenská národná strana ako prvá dala tú takú tú otázku, že rozdielme to a budú z toho dva štáty a všetky problémy budú vyriešené a Slováci si naplnia svoj tisícročný sen mať svoj štát. Ne, hovorím to trošku, samozrejme zjednodušenie. V tom čase všetky politické strany, aj strana, v ktorej bol potom nasledujúci premiér pán Mečiar, boli tvrdo za Československú republiku. Hej. Ale SNS otvorila tému, že sa o tom začalo rozprávať a tá téma oslovila ľudí a ty si povedali, a prečo nie? Mm-hmm. Hej. A nakoniec začali rôzne tie ekonomické spory, slovenská vláda, česká vláda, federálna vláda. Nevedeli sme sa dohodnúť na hospodárskom smerovaní, na daňovej politike, na všetkom možnom. Na pomlčce sme sa nedohodli. Na pomlčke, hej, lebo sme boli Slováci citliví, že sme pod vládou Čechov, Česi zase, že a Moraváci, my doplácame na Slovákov. A až si títo dvaja politici, Klaus a Mečiar, povedali, tak sa tu budeme hádať do nekonečna, tak to rozdielme a bude vybavené a bude si každý hospodáriť na svojom. A za súhlasu obidvoch politických reprezentácií sa najprv, teda sa po tomto súhlase sa začalo pripravovať rozdelenie v relatívne historicky krátkom čase, ale bol tu ten súhlas obidvoch strán. Neházali sme si nejaké veľké polená pod nohy a najprv sme sa museli dohodnúť, ako sa rozdelí majetok, aby sa majetok nedelil až potom, keď sa rozdelia štáty. Takzvané to BSM manželské sa muselo pred rozvodom vysporiadať. Ano. Asi normálne sa to rieši, možno aj po rozvode. A toto sa nejak podarilo. Nebolo to možno na 100% k nejakému, ako keby možno mala česká reprezentácia politická pocit, že v niečom sme my ako keby lepšie obišli v tom rozdelení a opačne Slováci, zase, že nás tí Češi tak trošku dobehli, ale v podstate nebolo to nič tragické a bolo to veľmi rýchlo a kultivovane urobené a nestresovala sa spoločnosť. A potom to, čo nasledovalo, hlavne na Slovensku, bolo ťažké obdobie, lebo napríklad diplomacia za tej bývalej federácie, väčšina diplomatických zastupiteľstiev bola kvázi takom tom českom držaní, hej, a bola to tá diplomatická skúsenosť. Pardon, financie, tie boli v Prahe. Štátna banka Československá bola v Prahe a tam bolo to know-how, tam boli tí zamestnanci, ktorí riadili menovú politiku. Keď sme sa rozdelili, tak dobrá časť tých zamestnancov prešla na Slovensko, časť nie. A musela to rýchle vzniknúť nová garnitúra aj tých úradníkov, ktorí budú schopní riadiť vlastnú menu. Už sme nemohli nadávať na Čechov, že pozor, tak títo Češi nejak ubližujú, už sme mali svoje veci vo vlastných rukách. Ale ešte raz bolo toto delenie šlo za súhlasu obidvoch politických reprezentácií. A teraz to preniesme do Európskej únie. My sme tu spolku, do ktorého sme vstúpili za súhlasu po splnení prísnych prístupových kritérií, ale ak chceme jednoznačne vystúpiť, tak ten súhlas tej Európskej únie nie je. Hej, my síce chceme, my si to môžeme odhlasovať v referende,
asi by sme už teda mohli odísť, ale by nám začali také polena pod nohy hádzať z EÚ, ako hádzali Britom. A ešte sa dohadovali, že koľko ešte majú Briti doplatiť Európskej únie, lebo dostali také onaké dotácie a neviem čo všetko možné. A to boli Briti, veľký vplyvný štát. A keby chcelo vystúpiť malé Česko a ešte menšie Slovensko, tak to by bol vážny problém. A pre Slovensko by tu bol dvojnásobný problém. Odísť z evra, keby sme vystúpili z Európskej únie a vrátiť sa naspäť k nejakej slovenskej korune. Áno. Česká republika má svoju korunu, nebol by to ten problém. Ale pre Slovákov by to bol obrovský problém, lebo výstup z eurozóny sa ešte neudial. Hej, žiadom. Keď už tam niekto spadol, už ešte z nej nevystúpil. Nemáme tu historickú skúsenosť. Ale navyše, keď sme v eurozóne a platíme eurom, tak tu máme aj tzv. Euroval, dlžíme za dlhy Grécka a keby sme vystúpili z Európskej únie a následne prijali slovenskú korunu, tak nám ešte hodia balík miliardy za ručenie gréckého dlhu a tak ďalej. Toto by nám dali zosobniť, doplatiť, zaplatiť. A když hej, ne, tak by byly zase různé sankce, ano. Že a různé problémy. Ano, ano. Chceš tím říct... politicky chceš... poviem na Slovensko. Jedna politická strana nebude menovať číslo 14, ľudová strana naše Slovensko na billboardoch. Vrátime slovenskú korunu. To je klamstvo, to sa nedá. Teraz to práve vysvetľujem, prečo sa to nedá. Najprv musí byť vystúpenie z Európskej únie, to si musia odhlasovať ľudia v referende. Začal sme mali historicky iba jedno jediné platné referendum, kde prišla nadpolovičná väčšina ľudí a to bol práve vstup do Európskej únie. Musí sa tu 10 rokov tvarovať verejná mienka, minimálne 10 rokov, aby k tomu referendu prišli. Musí sa ústavnou väčšinou zmeniť zákon o referende, aby nebolo treba 50% všetkých voličov, aby prišlo, ale dajme tomu 20%, aby referenda začali prichádzať. Musí sa vystúpiť z Európskej únie a až potom sa môžeme vrátiť slovenskej korune. A je to veľmi dlhý proces a tú cestu asi bude treba prejsť, ak sa nepodarí zreformovať Európsku úniu opäť na ten, na to, čo bolo pred Lisabonskou zmluvou, spoločenstvo kooperujúce, spolupracujúce v hospodárskom záujme pre všetky štáty, aby nám tu Európska únia nediktovala migračné počty a duchovnú kvalitu a 70 pohlaví a takéto nejaké nezmysly, ale aby to bola iba nejaká hospodárska kooperácia, pretože aj v tom bývalom režime sme tu mali Radu vzájomnej hospodárskej pomoci a pre ekonomický rozvoj nejakého spoločenstva štátov tá medzinárodná delba práce je veľmi výhodná a potrebná. Tak asi by sme to nechceli všetko zrúcať, iba vrátiť k nejakej normálnosti. A o toto usilujeme. Ale na tú Pavlovú otázku ešte tí politici, ako možno Okamura, alebo aj Fico na Slovensku, prekľud v rodine, hovoria, áno, my sme za euroatlantické štruktúry a nechceme vystúpiť z Európskej únie, ale pevne verím, že v hlave majú aj čosi iné. Lebo keby to natvrdo povedali, tak ich utlčú čapicami a všetky možným, všetky tie médiá, všetci tí politici, lebo hej, to už teraz sú čierne ovce. Hej, strana Smer na čele s Robertom Ficom a napríklad Viktor Orbán alebo ďalší národní politici v iných krajinách, Matteo Salvini a ďalší, alebo Okamura v Čechách a ďalší politici, bijú do nich médiá. A čo by bolo potom, keby otvorene hlásili, my sme za vystúpenie z Európskej únie? By ich ukrižovali hneď v momente. No, a možno by tú vec, ktorú majú v hlave a ktorú tak potichu aj možno sa o tom debatuje a pripravuje po troške, tak by sa to celé pokazilo ešte. Asi by bylo mnohem lepší, kdyby opravdu teďko do tých eurovoleb se zvolili tací poslanci, kteří by jakoby rozvrátili tu unii, naházeli do toho soukolí ten písek a ta Evropská unie by se rozpadla sama od sebe. Pak by to, myslím, bylo vyřešené všechno jedným vrzem. Je to tak?
Ano, a ona, keď sa nič nezmení, ona sa tak či tak rozpadne. Ona sa tak či tak rozpadne, áno. Ekonomicky to nemôže fungovať spolok, ktorý má rôznu, každý má inú zahraničnú politiku, inú menovú politiku, inú daňovú politiku, inú sociálnu politiku, inú obranú politiku. Nemáme Európsku armádu, ako majú Američania, majú jednotnú armádu. Majú aj národné gardy, ale majú armádu Spojených štátov amerických, hej, preto sú vojenská veľmoc. Tak Európska únia by sa rada by skopírovala tie Spojené štáty americké, ale nedá sa to stlačiť dokopy tak, ako by to tí globalisti chceli. No. Keď, tak iba na chvíľku. Dobře. A to je dobrá odpověď na to, že mnozí lidé třeba zrovna říkají, že jsou tu některé strany národní nebo národovecké, které mají výborné názory, ale že prostě v tom NATO a v té Evropské unii chtějí zůstat a právě proto není možný jim ten hlas prostě dát, protože to je špatně. No, tady jste možná slyšeli trochu odpověď. Jedním z těch, kteří jsou takto opatrný na to, je i strana pro Jindřicha Reichla. Říkám to proto, protože se mi povedlo na středu sehnat od 21 hodin 5 několik docela významných lidí ještě před volbama a jedním z nich bude právě Jindřich Reichl, druhým bude pan profesor Ivo Budil, což je taky zajímavý člověk a třetím by měla být, a to ještě nemám potvrzený, ale slíbila, že ano, paní Daniela Kovářová, je to senátorka, nezávislá senátorka tady z Plzně a ta by tam měla být taky. Takže ve středu v tušení souvislostí s Oldou Lukášem minimálně půlka pořadu bychom se měli věnovat těmto osobnostem. Takže to je asi všechno pro dnešek. Máme 23 hodin. Uteklo to jako voda, vidíte, Pavle, zase přežil jsi to, teda respektive neusnul si, takže to jsem moc rád. Nechal jsem tě zaspat. Já se budu moc těšit a věřím, že posluchači a diváci také na setkání s tebou 22. června nebo teda toho juna, ano, jestli to říkám už správně, v těch Valašských Klobukách. Tu pozvánku jste tady viděli. Takže to se budeme moc těšit. No a nezbývá, než na závěr ještě dát avízo na pořad na kalendáři, ano, klasicky máme pondělí. Já to mám tak trochu přehozený, já jsem byl tak zvyklý vždycky, že v pondělí tu je prostě Jarda Chvátal, teď to není, v úterý tu je Míra Zelenka a teďko je to trochu jinak všechno a já mám ty dny úplně pomotan díky tomu, to je neuvěřitelné. Takže dneska máme pondělí, je kalendárium 67. o Janu Patočkovi a Marilyn Monroe. Takže poslouchejte, sotva přepojíme na pražské studio, tak bude kalendárium. Takže já se s vámi ještě moc loučím, s tebou taky, Pavle, se moc loučím, děkuji tě moc za dnešní vysílání. A všetkým prajeme šťastnou dobrou noc. Ano, já jsem to řekl, takže si nevěděl, jestli už se máš rozloučit nebo ne. Dobře, takže zítra bude teda konečně Míra Zelenka, on bude vysílat jako jednou za měsíc, takže zítra Míra Zelenka, ve středu, jak už jsem říkal, tuším souvislosti s pár osobnostmi, které tady budou vystupovat ještě před volbama do Evropské unie a vypadá to skutečně, že je třeba tentokrát, já vždycky říkám, co dobu, to nemá smysl, nakonec řeknu, ale asi jo, tentokrát asi jo. Takže to má smysl, opravdu Pavel mi v tom docela pomohl, v tom rozhodování a já ti za to moc děkuju. Mějte se krásně a zase někdy, Pavle, patrně toho 22. Nashledanou, naviděnou. Ahoj, ahoj. Ahoj.